Áno, ale to neznamená, že si zlá. To znamená, že si dobrá. Povieš nie, keď chceš povedať nie, prispôsobíš si deň sebe, máš rada seba a keď máš rada seba, tak potom môžeš rozdávať tú lásku široko ďaleko, takže to si vtedy výborná, Kati. Teda tieto básničky, ktoré, to je také moje, to ani nehovorím nikomu, také moje tajné želanie, také hanblivé, tieto moje básničky, niektoré by som chcela možno niekedy aj naspievať, zaspievať, prespievať, to sa mi páči, to by som chcela. Prečítaj mi niečo. Dobre, ktorú chceš? Kde otvorím? Kde otvoríš, áno. Kde otvoríš? Odtiaľ si vezmem odkaz. O smutnej duši. Ešte dnes ľahnem si jak zbitý pes a vylížem si svoje rany. A pozriem na námorníka It's about my sad soul, honey. A zaštekám, len zbytočne nariekam, ľahnem si jak zbitý pes. Je jedno kam, na chodník a vylížem si svoje rany. Kam sa stratil námorník? Rozplynul sa v mojom sne? Či zás odplával na vlne? Zdrhol mokrý, kde sa suší? Vysmieva sa smutnej duši na dne v zrode boskov morských panien? Tak ho púšťam k vode až na veky. Amen.